La Finestra in Cucina je známa talianská reštaurácia, ktorá sídli v Prahe na Plátnerskej ulici a špecializuje sa predovšetkým na pokrmy z mesa. Dnes je hosťom VizitChef TV je šéf-kuchár Roman Kindler. Dobrý deň, Roman, vítajte. Dobrý deň, dobrý deň. Ja som vás zaznamenal už kedysi ešte v pezinskej reštaurácii Ebrietas. Fakt? Tak to som nečakal. Aká bola vaša cesta k tej talianskej kuchyni? Pretože Ebrietas vlastne nebola talianská reštaurácia, to nebolo talianský štýl. Ja vlastne ani neviem, ako to vzniklo, ale nejak ma to tak proste stále ťahalo vnútorne k tej talianskej kuchyni. No, že aj keď som skúšal nejaké iné kuchyne, či už španielská, alebo česká, medzinárodná, tak vlastne tá talianská mi išla nejak sama od seba. Že automaticky som tam proste videl nejaké tie prípravy, alebo proste už tie hotové jedlá a išlo to tak nejak proste samo. No a predtým vlastne pred Ebrietas, ak to mám správne, tak La Bottega di Finestra bola ešte predtým. Áno. To znamená, že vy ste boli v Prahe, potom ste sa vracali na Slovensko, do Pezinku a potom naspäť do Prahy. Tak, presne tak. Čo to vlastne Ebrietas, čo to bolo za kuchyňu? To bolo ako, že vlastne tam bolo burgery meso. Burgery. Hlavne burgery. Dobre, poďme teda do Talianska. Určite máte gastronomicky precestované. Baví vás v Taliansku gastronomicky konkrétne regióny alebo miesta? Určite, ale skôr mám ako precestované to Taliansko, ten sever, stred. Jasné. Kvôli tomu vlastne akože Ricardo, majiteľ vlastne reštaurácií, je z toho regiónu, takže preto sme tam vlastne aj párkrát boli spolu. Takže to mám tak ako najviac precestované skôr ten sever. A tieto regióny sú pre vás aj gastronomicky blízke? Je to tak v poriadku? Lebo vlastne približujeme sa tomu v tej Finestre, že chceme to vlastne tým smerovať. Samozrejme, máme tam južné regióny, severné, stred, to je jedno, ale vlastne nejaké to gro tých receptov skôr sa prihlasujeme k tomu severu. No. A čo to znamená? Aké sú to treba ako pokrmy, ak by ste to mohli špecifikovať? No, záleží napríklad typický pokrm pre oblasť Marke, hej, sú vlastne napríklad lazanie Vinci z Grassi, sú to vlastne lazanie, ktoré sú ragu a je v tom vnútornosť, potom mäso, samozrejme stejky veľké, ktoré robíme a oblasť potom akože pri už mori, tak tam samozrejme morské plody. To už sú potom ryby a tak ďalej. Jasné, morské plody. Vraciate sa tam v Taliansku aj do rovnakých podnikov? Prípadne do ktorých? Že by ste nám vedeli niečo odporučiť, že kam sa ísť pozrieť? Určite viem odporučiť, ale zatiaľ ešte som dosť mladý na to, aby som... Proste teraz som v tom ešte, že chcem ísť vždy niekam inam. A potom, keď budem starší a budem to mať precestované viacej, tak už sa začnem vracať. Takže teraz vlastne som ešte v tom, že niečo vidím, sledujem, pozorujem, alebo konkrétnych kuchárov, šéf-kuchárov a chcem sa tam ísť proste pozrieť za niečím. Jasné. Takže, no dobre, ale keby sme išli teraz niekam na sever Talianska, tak kam by ste nás poslali na jedlo? Určite Andreina, reštaurácia vlastne michelinská, kde sme boli minulý rok, alebo predminulý rok vlastne a oni robia všetko na ohni. My nejsme úplne tým ako špecificky v práci, ale mňa to hrozne zaujalo, myslím akože formou, že tam varili špagety na ohni. Akože bez vody. Špagety na ohni bez vody. Hej, že vlastne mali uhlie, drevo, na tom mali rošt a na tom normálne proste mali položené špagety. Surové, ktoré tam varili. To bolo pre mňa úplne ako... To znamená, že to nebolo v hrnci, alebo bolo to v hrnci z vody? Nebolo to... Ne. Položil proste špagety ako na roženie. On ich mal trošku predvarené. Áno. A určité percento, jak nám tam vysvetľoval potom. A vlastne z tej vody išli nejak do ľadu na niekoľko minút, potom na ten oheň a normálne proste na rošte ich dokončoval. Takže vlastne tie kúsky tých špaget, to je tiež také neznáme pre nás v končinách, že vlastne konce tých špaget boli vlastne chrumkavé, také ako upečené. Že vlastne ste jedli tie špagety a občas vlastne vám to chruplo. Bolo to pre mňa fakt ako, že to som si zapamätal. Tak to chápem, lebo to to úplne počujem prvýkrát, to správe aj ja. Poďme do Finestry. La Finestra in Cucina. Ako by ste vy ako šéf-kuchár opísali túto reštauráciu? Čo ten koncept pre vás znamená? Pre mňa to znamená tú najvyššiu možnú métu, dajme tomu v Českej republike. Pre mňa osobne. Niekto samozrejme nebude súhlasiť. Ja tiež vlastne viem, že sú na podobnej úrovni viac reštaurácií. Samozrejme nikomu ako nič neberiem, ale pre mňa to je taký ten vrchol v Českej republike momentálne. Takže znamená to pre mňa fakt ako veľa a nejaké také zadostiučinenie
za tú celú vlastne tých x rokov, tisíce hodín vlastne za žiadne peniaze driny a vlastne teraz som nejak tam asi kam patrím, by som povedal. Že cítim sa tam proste komfortne. Doma, dobre, nevadí mi, že tam som, je to také ako prirodzené.